Sila internetu je takmer nekonečná a nevždy je to dobrá vec. Dokonca to ľudí môže stať životy. Jedným z dôkazov je aj tzv. Disinformation dozen, nie dozen, ani dozeň, ani dozen, voľne preložená ako dezinformačná dvanástka. Skoro ako Dannyho dvanástka. Dezinformačná dvanástka je 13, ale nesrandujem, 12 antivaxerov. Analýzy dokázali, že až 73% protivakcinačného obsahu na Facebooku v Amerike pochádza práve od týchto ľudí. A to je fakt zaujímavé zistenie. Hovorí totiž o tom, že stačí hrstka ľudí, aby spustili lavínu 100 000 zdieľaní. Táto skupina ľudí popiera existenciu covidu, propagujú rôzne podivné lieky namiesto vakcín, obviňujú doktorov, že chcú na vakcínach zbohatnúť, alebo hovoria o ničím nepodložených rizikách očkovania. Ak nechápeš, na čo im to je dobré, ukážme si pár z ich profilov. Je to napríklad Joseph Mercola. Z predaja alternatívnej liečby a výživových doplnkov zarobil už v roku 2017 $100 miliónov. Áno, $100 miliónov. Ty vole. Nie sa teda čo čudovať, že mu mimoriadne záleží na tom, aby sa strach z tradičnej medicíny a vakcín šíril čo najviac. Ďalšími z dvanástky je dvojica Tai a Charlene Bollingerovcov. Šírením dezinformácií proti očkovaniu, veľmi šokujúco, tiež podporujú svoj biznis. Ten je založený na predaji filmov, kníh a rôznych brožúrok o očkovaní. Tieto pritom vôbec nie sú lacné, napríklad ich platinový balíček obsahu si môžete teraz kúpiť za akciových 199 namiesto $499. Tai sa pritom označuje za vedca, neexistujú však žiadne odborné publikácie s jeho menom a vyštudované má dane. Otázna je, koľko ľudí pre ich biznis prišlo o život. Poslednou ukážkou z dezinformačnej dvanástky je Kevin Jenkins. Neprekvapivo, tiež poniká v tejto oblasti. Založil cestovnú kanceláriu pre ľudí, ktorí si myslia, že COVID je hoax. Sľubuje im cestovanie bez rúšok, testov alebo karantén. Firma funguje na princípe pravidelne plateného členstva, pričom to, čo človek za svoje peniaze naozaj dostane, je nejasné. Spomína len neurčité veci, ako stať sa členom komunity, ovplyvňovať konverzácie a formulovať slobodné cestovanie. Naozaj krásne veci. Tiež má v pláne vzdelávať a informovať svojich členov o aktuálnych obmedzeniach v cestovaní. Ja by som teda radšej sledoval stránky lokálnych ministerstiev zahraničných vecí, ale každý nech robí, ako sa mu páči. Teda radšej vlastne nie. Aj väčšina zvyšných členov dvanástky vlastní weby s platenými členstvami za exkluzívny obsah, e-shopy s výživovými doplnkami, alebo sú s podobným podnikaním prepojení. Naozaj veľké náhody. To, že mohli tak intenzívne fungovať, je nepochybne v prvom rade zlyhanie sociálnych sietí. Napriek tomu, že táto dvanástka opakovane porušuje pravidla Facebooku, Instagramu aj Twitteru, väčšina z nich má stále aktívne profily. Skúsení antivaxeri sa navyše naučili cieľane obchádzať pravidlá. Napríklad namiesto toho, aby vo videu vyslovili slovo vakcinácia, ukazujú rukou písmeno V. Čo by teda tieto platformy asi tak mohli robiť? Cestou málokedy býva násilné riešenie alebo cenzúra. Dá sa ale urobiť toto. Mať jasné pravidlá zaobchádzania s dezinformáciami. Dnes je to tak, že nahlasovať trolov a dezinformácie sa vyplatí len veľmi výnimočne. Zvyčajne dostaneme správu v duchu ďakujeme, my sa vám ozveme, krásny deň a dovidopo. Platformy by mali nastaviť jasné a transparentné pravidlá, obmedzovať dosahy a vizibilitu príspevkov. Samozrejme, tých škodlivých. Výrazne upozorňovať, že sa používateľ nachádza na stránke s dezinformáciami. Pri preklikoch zo sociálnych sietí na iné weby by ťa mali byť schopní upozorniť, že obsah môže byť klamlivý. Zrušiť súkromné antivaxerské skupiny. Funguje to podobne ako v iných oblastiach života. Keď nás nikto nevidí, niekedy vieme byť poriadne nechutní. Súkromné skupiny prinášajú odporcom očkovania krytie, ktoré im zjednodušuje šírenie klamstiev. Verejnosť nemá šancu vytvoriť si názor založený na faktoch, pokiaľ na nás zo všetkých strán útočia dezinformácie a hoaxy.